by som to nenazval policajtkou, bol to policajný orgán. V policajnom orgáne v armáde sa nerozlišuje, či žena alebo chlap. Proste je to policajný orgán alebo vojak. Čiže policaj alebo vojak. No a keď si ona zamieňa policajný orgán s pohlavným orgánom, tak ja za to tiež nemôžem. Bohužiaľ. Teraz máte na mysli to vyjadrenie? No áno, to vyjadrenie. A keď hovoríme už o tých pohlavných orgánoch, skutočne sa to tam neudialo. Ja to nemienim rozvázať, tieto klamstvá. Lebo to, ja poviem dve slovička a bude sa ďalšie 2 týždne písať o tom, o tých totálnych nepravdách. Trebalo povedať, že kvôli čomu je ten policajný orgán, alebo ten vrátnik, alebo vrátnička na tej vrátnici. Kvôli poslancom, alebo my sme tu kvôli tým osobám, ktorí nás majú strážiť. A dá sa povedať nejakým spôsobom robiť servis. A nakoniec, a ešte mi potom niekto nech povie, že po 3 týždňov sa dotyčná zbadala a dala kompromateriály, ten svoj zápis niekde nejakým novinám. Poprvé, keď už je to policajný orgán ona, tak určite porušila všetky vnútorné predpisy polície. Vy ste o tom možno komunikovali? To je poprvé, hej. Čiže ja som zvedavý, že či inšpekcia konala. Keď úradný záznam, nech je hociaký, to nie je podstatné teraz. Úradný záznam je daný alebo predaný novinárom. Ja neviem, čo je pravda, čo nie je pravda, ale proste sa našli, tento záznam sa našiel v nejakej redakcii. Na stole, alebo niekto im to posunul po 3 týždňoch. Čiže vedome to bolo naplánované, že kedy sa to má posunúť, aby gradovala tá kampaň proti Slovenskej národnej strane a proti mne. Vidíte za tým možno aj policajné zložky, teda riadenie policajných zložiek? Ja si myslím, že asi by si to nedovolili, pretože tá osoba mala už niekoľkonásobné konfrontácie s ďalšími poslancami a nebudem to rozvádzať. Dobre, tak sa spýtam ja si myslím, že je to podôstojnosť, keď už niekto chce počúvať tieto nepekné slova, ktoré ona tvrdí, že som ja tam vyriekol. Nech ide do Slovenského národného divadla, tam ide jedna hra, kde je pomaličky 5 razy hovorené ako kultúrna vložka. Tieto pekné, teda v úvodzovkách pekné, nepekné výrazy. A je to v hľadisku národného kultúrneho stánku. A to, že niektorí to dali na prvú stranu tých svojich všelijakých bulvárnych plátkov, to len hovorí o ich úrovni.